V Seredi ešte chvíľu zostaneme. Aj toto mesto sa pripravuje na prvé snehové vločky. Zmenou zákona totiž pribudli samosprávam nové povinnosti. Po novom sa musia postarať aj o chodníky, ktoré doteraz čistili obyvatelia z priľahlých domov a činžiakov. Tak ako v susednej Galante, aj v Seredi mesto vykonáva zimnú údržbu vo vlastnej réžii. I tu sa stretla novela zákona o pozemných komunikáciách s vlnou kritiky. Napadaný sneh z obecných a mestských chodníkov museli až doteraz odpratávať obyvatelia priľahlých domov a činžiakov. Po novom táto povinnosť prechádza na vlastníkov a správcov. Tento zákon, poviem hneď na rovinu, je zlý, je ne. Uskutočniteľný v praxi, pretože keď začne skutočne ústosne, že nemáte šancu obsiahnuť všetky chodníky, cesty. Je to problém nie len Seredia, ale je to problém celého Slovenska. Je to zle nadstavené a mesto nemá šancu, či už strojovo toto pokryť, ľuďmi pokryť. Napriek tomu mesto podniklo kroky, aby predišlo krízovej situácii. Posledné slovo ale bude mať aj tak pani Zima. Zakúpili sme kompletne techniku, momentálne máme dva veľké traktory, tri malé traktory a dve zásobovacie vozidlá a máme skoro 30 až 31 ľudí prichystaných na to s lopatami a so všetkými. Na našu zimu sme pripravení a dúfame, že bude taká ako minulý rok, že nie je moc silná, snežilo nám asi v 6 prípadoch, takže toto zvládneme určite v takomto rozsahu, ale nie nejaký návalový sneh, to v žiadnom prípade, žiadne mesto nezvládne. Aj vedenie Serede apeluje na svojich občanov, aby si napadaný sneh spred domov a činžiakov odpratávali tak, ako v minulých rokoch. Zákon im to síce neprikazuje, ale pomôcť tým môžu nielen sebe, ale aj svojmu okoliu. My budeme robiť hlavne tie prvý a druhý okruh, tie tretie vedľajšie ulice, až keď bude všetko odhrnuté. Budeme žiadať a prosiť občanov, aby ktorí mohli, aby to zároveň vykonávali si tak, ako doteraz. Verím tomu, že tá zima bude taká, že bude k nám milosrdná. Viktor Bokor, Televízia Krea.